Prečítajte si marcové vydanie, áno. Napríklad aj preto, lebo tam bude len my. My, aj ako Rádio FM. Čaute, toto je Smashers Love Guns. Ja som nezdal. Ale je to tak... Iné som chcel povedať, že videl som na Facebooku ich nový klip, je skvelý a keby tam ani nenapísali, že by to robili na kolene, tak akože človek by ani vôbec toho nemal taký dojem. Preto, chali, nepíši si to tam, že robili sa na kolene. Je to naozaj skvelý klip, nápaditý a tanečný a to je najdôležitejšie. Určite neviete, že keď chcete povedať áno, tak jedinou magazínu, ktorý by si mal povedať áno, je magazín Áno. Takže marcové číslo Áno. Povedz si áno, magazínu Áno.